Takže čau, to je Grolka 1.2 a tu je môj kamoš Martin. Hello, hello. A dneska ideme hrať puk s hokejkou a pukom. Jo, poďme na to. Asi tak. Áno, áno. Martin je veľmi skúsený hráč, ja som veľmi skúsený brankár. No a máme tu hru, máme meč, takže poďme na to. Ja som v brane, to už viete. Tu chytaj rovno, nie tam kačo červeného. Nič, Obrelý zákrok. K tyčke dostal. to sú bronzáci. Zase to hrajú na trojútok. To sú bronzáci. My nemáme teammatea. Dáme aj bez neho. Hej. Sa pripojí a odpojí. Neviem, čo tu varia, to tí dvaja červení. Ani nevie vypáliť ten. Dáme aj útok, chamo, oni nevedia ani vypáliť. Nie. Oni sa ani nevedeli trafiť. Na poslednú tretinu, alebo na posledné dve. OK. Poďže to tu. Neviem, čo sa zvarí tento červený. Nič nenavarí, kúkaj tam. Chytené. Dobre, toto bola rozohračka. A teraz poďme na ten poriadny zápas. A zase proti nám hral Lamine Yamal, no. To je to. No. Čo? Nie, on nestratil puk práve takto. Posik. Tak sa volá. To bola strela. Na druhý kontinent. Však to sú ich stredy. Kúkaj tam. Náš teammate, čo varí. Bro, ani sa... Čati! To jak dali, to by som chcel vidieť. Počkaj, proste replay. išiel, nechťac ťukol na typka a nechťac teraz strelil. To na nestrelil, to proste Lamine Yamal. To náral, backendom. No, prihraj, dajte mi ten púk, ideme navariť guláš. Ale však to vidno na nich, že sú slabí. Ale ja keď odídem z brany, dostaneme 500. Poď, tu na mantinel, slabú. Ja chytím takto. Pekne. Dobre, mod teammate. Uááj, ty kokos, to Nechaj, strela. mamo. Strela jak ziela. Zobral to teammate. Tam som dali súboj hokejkami. On zás zabudol puk, to je... Fúha. Toto bola tesná. Tesné. Opa, nemám. Som si to hodil na sú stranu, nevadí, ideme na to. Nevadí. Oni majú stredy z druhého kontinentu, nevadí. To nebolo vidno. To bolo mi bombu kľad Barniga. Hop, pardon. Nevidím cez vás. Dobre, všetci ste sa odlokovali. Vyhol to rýchlo. Ty vole. Čo, kaka? Poď, hram. Vyhrám, čau. Nevadí, pekne. Čau. Dobre, neviem komu bol ten pas, ale je W. W pas. Hashtag pas. To jak prešlo? Som tam celý sa pokorčil. Daj to, pekne. Tak to nebolo pekné. Si bráne? Poje. Ty kokos, strela. Taký napriah a dotkal sa. To ten náš teammate oxiduje tam. Dobre, si sám, si ďaleko. No! Paráda, je tam! Marko, vychádza z brány, ideš aj ty. Ideme ja, OK, teraz začínal Ultimate Team. Idem do pravej obrany. Poďme. Poď. Teraz to príde, kamo. Teraz budú nadhadzovať na tú branu. Strela. Som tak nadhodil. Že tak hop. Dobre, teammate. No, budeš musieť chytať. Ty kokos, čo som tam navaril. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2,
Ty keď si videl, že si tam naváril. Svodia sa na chvíľu v bránke. No a ideš s typkou na prázdno. Je tam. Poďme, poďme. Dám to na ľavú, na pravú, na teba. Nie, tak strelám. Zo zeme strela. Poď, ja idem pred bránu, nahraj mi to, keď budeš mať puk. Nebudeš mať. Ja, dobre, mi to dal, ale ja som to nechytil. Strelaj. Teammate. Tak. Nadazujem. Kamo. Má náš teammate. Nemá. Ale kúkaj, stále máme. Kamo, ja neviem robiť kľúčky už. Neviem, čo varia Som to červený. nehral mesiac a neviem. Neviem, čo varia červený. Póra. Poď nahazuj, to bol za tebou typek. Pekne. Čiže kaká, skoro pred bránu. Poď daj, nahoď to, ja idem. To nebol som Dobre, ja. idem, už idem, na druhú stranu, druhý mantiel. Nie! Wow. Ježiši. Dobre, teraz ti nadhodil typto. Teraz. To hodil na druhú stranu. Nie, ja som netrafil puk. Nie, on netrafí. Keby netrafil. Nevadí. Nebol gól. Není to na kamere. Ty si netrafil, no trošku. Není to na kamere, není gól. Skúsim ti to tam dať zas. Skús. Čukol som to na tú stranu, ale slabo. Pekne, nahadujem. Dobre. Ty by si už vedeli dopredu, že budeš nadazovať. Budeš išiel 42. Dobre, ja sa trafím bránu. Dobre. Máš tam dvoch ich. Varíme, hej? Dobre. A ideme. To, keď bude assist, to bude incredible. Pozor, máš typka za sebou. Nie, on to... Prihraj, idem ti na mantinel. Pekne. Backendom. Komu, čo to je varíme? Dobre, keby tam bol ešte náš teammate. Možno by sme uvarili. Pekne, ale... Bránil som Už dávam to Lamina. naspäť do ohňa. Daj. Nevadí. Skúsil som, ale typek zachytil. On by nedal už teraz. Kúkaj tam. Bro to ešte povedal, že on by nedal. Koho to som mal vsadiť? Čo zrobil ten puk, neviem. Ja idem do brány, ty nehneď toho typka. Pohoda, nič. To som nadhodil na trhu. Nič, nevadí. Bráne. Dobre. Oni to dali do svojho. Oni to dali takzvané, že do svojho ohňa. Ježine. To som nevidel, čo On mi teraz. ťukol do okejky. Teraz mi ťukol tak. Dávam do ohňa. Idem ti... Okej. Nedávam. Kámo, to fakt bolo také vtipné. Netrafil. Joj. Tak to Vlastňák. mal. Kto dá vlastňák? Idem do bránky. OK. Iď na hrot. Aha. To už neskoro. Ňa. Dobre, stihol. Všade kake. To je... Joj. Počkaj, my vôbec natáčame? Nenatáčame. Čo? Nič. Fakt? Natáčame. Dobre.
Letím. Ešte kaka. Typci sa zapli. Ďakujem. Musíte dať góla. Nie, tak neďakujem. No. Máš strela. To nebol som ja. Á, na beka. A to ten typek. Jej. Dobre. Máš strela do Afriky. Žadníka. Náňame ich tu. Nahodené. Vidím, slyším. Vidíte, a my stojíme spolu ve stínu. Dobre. Kámo, to je gól, Asist. Kámo, tak to Nice. bol dobrý, great. To bol dobrý pas. To bol pás až kámo pre dvere. Ty to len čuk, dobrý. Kúhaj tu, jak to vyhrám teraz. To som nebol pripravený, bo ja som skákal. Dal som tam okejku. Či to bolo ďaleko? Také jak tyčka. Som chcel vypaliť, ale nevydalo mi, no. Prihraj. Marko, nahadzujem ti. Okej. To som chcel. To ti kajka. Normálne, aby som nemal byť asi v tej bránke, mne to není súdené. Ale však Prvé to, toto ale nahodenie, však to pozri, z prvej. že to je Cez toto. hokejku. To je, no kúkaj Cez tu, hokejku mi to prešlo. kúkaj tu. Aj nič. Čo ti kaka to jak Mi to dal? prešlo cez hokejku, to nič. Ježiš. Nahadzujem, teraz už trafím, neboj sa. Tá mangárska hokejka je trošku iná. Je. Taká má byť, no. Teraz to ide puk. Budete len nahadzovať tu brankári. To som chcel, si nahodím tu, prídem tu, počkám kým nabehne. Čo robíš? Ja som to nahodil, on to zblokoval. Nahodené. Lagy, magy. Ja mám lagy. Ja tak kde idem. Tak kde idem. A už viem, kde idem. Jo, nevadí. Dobre. Vieš, že to, Som myslel, že som bol úplne na tyčke. Aha. Prečo? Ja neviem hrať brankára, vieš. Ale hrám ho, neviem prečo. Mám ísť do útoku to zvrátiť? Ne. Nahodzujem hore. Tá hokejka brankárska je divná. Je. Máte prázdnu branu. Nie, ten puk prešiel cez mňa. Idem po ňom. Nahodím ho rovno. Okej. Poď teammateovi. Nie, ide, skús. And it's an incredible fail. Vole. No, teammate. Ty mi zaspí. Poď. Strela. To bola strela jak z diela. Nie. Dobre, to nejde. Pôjde. To 10 sa sekúnd. to Ja sa to je iba druhá tretina, ja som myslel, že to už je tretia. Lebo ešte Marko, strieľaj to ty. Nechce. Nie, tak hráme. A strieľaj to potom ty, mne sa to nechce. Okej.
A musíš mi povedať, že kedy. Čo kedy? Že mám ísť do brány. Však teraz bude ešte. Do posledných 2 minút. Okej. Dobrý kick-off. Nie. Nie. Áno, prečo ja ho hodí tú hokejku? Prešlo, kamo. Poď máš Pekne. tam, predu. Je. To som ti dal. Nie! Máš. Máš teammate, pohoda. Ten mantinul, áno, tu kde som aj ja, aj Marko. Presne ten, nahoď ho. On čo varí? Čo navaril? Prečo nahoď? Aha, on nahodil na teba. Dobre. Zazí brankárovi, Nesiel dobre, brankár. nesiel puk. Idem to dať do ohňa. Poď. Nie, tam nie som. Kamo, on zvil hokejku. Tam nikto Ja som mu nie. dal presne na ňu. Tam je červený. To je v riti. Nevadí. Á. Kamo, som sa spavnul presne vtedy. Je to tak, no. Som na práve, idem rovno prehrať a idem rovno strieľať gól. Tu. No. Ukáž sa. Paráda. No. Brankár. Mám. Hlavičku som dal. To je v riti. On nás Tak som mu obišiel. vypichol. Budem strieľať do nás. Oj. Kamo. To je hrozné. Je to. Pretože taký boťasové nám dáva góly. Jak si dal? Jak si potiaľ. Som nechcel takú šupu dať, ale... Ale dobre, si potiaľ, to sa mi páčilo. Musíme viac prihať, budeme Dobre. viac prihať, podať viac gólov. Ležím. Dobre, už neležím. No. No. Nie. Jak tupý tu. To je nábeh, to je nábeh, to je nábeh. No jasné. Daj to po tom mantineli, áno, tam. Tu hore. Oh, holy. Holy control. To je sračka. To je dobrá sračka, nie? Čo varím? Kukot. Kamo, to čo bolo? Neviem. Hráme dvaja. Super, ja to viem. Nahodím ti to rovno. Ok. No. A ide som na druhej. A keď sme na opačných stranách na hokejke, ale... To sa nestihol zareagovať. My by Ale sme sa dobré, mali vymeniť, že ja tam, dobre ty tu. bola. Dobre bola. Dobre? Jaj. Kamo. Idem rovno.
A ty si ich obišiel? Som si ani nevšimol. To bola prihrávka. A strela do Jarku. No počakám na prihrávku ešte. Hop. Dobre. To je nábeh. Jasné. Drž mu. To si dobre dal. Nie, on ťa obišiel. Dobre. Som to dal hore tak kde. Nahodím ti. OK. Na tento mantinel. Ale. Nie. No. Co ti kaka. Mm. Tam. A strela. Ježiš, to čo on za strela. Tá posledná strela? Dobre, ja nechcem ani natáčať puk, lebo to bude tak nezaživné, že dobre. Takže dúfam, že ste sa bavili. Takže čau. Čau.